Ne pada na zem! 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 Ne pada na zem!
Ale mu daj kartu za to. Čomu nedáš kartu za to? Kde sa pozeráš? Ale kľud. Tak ale čo pozerá, ale kýva rozhodca. Dobre, ukľudni sa, tam si sadni. Ty som sa ukľudil. On sa spýta hráča. Ale veď ukazoval rozhodca. Poď hore, hore, pána, čo si tam zadu! Núkajú sa riadne. Do pohybu. Do priestoru. Do priestoru. Bez faulu. Čo, veď nič nebolo. Ale veď čo nás spadol. Tam preto nebol fal. Karol bol počiatok vina spýtal. Tu je, Slipko. Dajte si už, to je ono. Paťo!
Paťo! On ma tu nevie odúpať. Dobre, dobre, ja nie počujem. Potom mi pošleš ten gol na Messenger. Ti dám Messenger. Naspäť, chlapci, naspäť! Môžeme strieľať. Pome, chalani, žijeme trošku! A nech neprestanú zrať za to, že vyhráva. Poď sa! Števo, kľúč, Števo! Miloš! Števo, kľúč! Dobre, Števo! Odpískal, odpískal, kľúč! Števo! Koľko krát poviem! Števko, kľúč! Ja už poď, kde teraz kričíš, ty kurva.
się sam! Odosz się sam! Bez faulu z ciebie! Poglia Poglia Poglia
Davidovi. Maťo! Maťo, hore! Aj Korby! Aj go! Gavri! Vyšia, kurva! Gavri, sudi! Je to bol pravo, aj, sudi! Garočo! Poď hore, kurvený! Poď hore! Poď hore! Poď hore! A čo máš tu pištarku? Toto neodbebe to. Sudi, on nás ju pred chvíľami stal hore. Už koto si vstúpil, bo na nohu. Máme čas. Teraz voláš lekára. Aby som ho ja nevyniesol za pôl za chvíľu. Ale strčí do úroby. Ako môžu sa to tu mám ide jeden, hej! Čo vybľakuješ? Zec! Sa okľudí, lebo ti tam nabehnem. Hej? Hej! Zec, boj, zec! To si chceš do piči, mame. Máme, ukazuj. Máme, ukazuj, aký si inteligent. Dobre, tu sa vybľač a chod si pospať. Ukazuješ, ty inteligent, celý zápas. Veď povedz. Dokazuje to o tvojej inteligencii, čo rozprávaš na začiatku. A kde sú usporiadatelia? A ty si čo? Ty opica pojebana. Ty si, hej, od začiatku. Pôjdeš k nemu a dosereš sa. Ne želim ti mu malo.
Jarko, to bolo napadné. Počiarej, Jožovi, poď Jožo. Poď Jožo, poď! Zaťo, zaňo! Kde ma čo usporiadate? Nekričite, ale dobre, ale takto... U nás je takto to dáte... Vyborš, Čerko! Neme? Dobre. Ešte nie. Poriadnik, center, poriadnik, Kamil. Kamil, trav, trav! Čemu rozdajte sa, jedna predna, jedna zada. Ibo, ideme stredať? Môžeme, pár rozhodca. Kamil! Pár rozhodca. Výborné, Kamil! Pekne, Kamil! Sevko, Sevko! Dobrá, Sevo! Výborná, Kamil! Holi, Holi! Holi! Poď, Paťo, že do útok. Pekne, Kamil! Pekne, Kamil! Dobre, daj, nechajte.
roztiahni to. Na tú bránu, presne. Ale ty som mu to podaril. Pauli sudí! Parol sa môžeme striedať. Poď, Mar. Miloš! Ide tam, kde je tam. Dobre. Ja se seka molto per questo. Oh, no, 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 no
Teba, kedy sa to dotkne, hodí sa na zem. Ja sa ťa aj na podobne, že ti ledva stále. Hlavi sa smej sa ako kokoľvek. Ty si musel riadne šťupnúť stav. Jo, zrátečno. Čo sa ešte prosím? Pravý prehľad. 5 minút do toho. Strašný napomínio. Stalo sa odpísko. Sleduj minúty! Tak ho daj dole, veď. Daj ho za čaru. Sleduj minúty! Neba čas naťahuje toko. Nechcel som mu, tak mu dajme prekladať. Čo to bylo? Daj, Miňo! Miňo! Poď! Hey!
mlijeka. Pići i potjanje ješte rače. Mače, upljudi se. A to mi je na bravo! Ođe Duka! Ođe Duka! Rajte! Oh,
podrži tam do piče. Ako možete to spraviti? Ako možete to spraviti?